Na zdravie jeho veličenstva! Na zdravie! Na zdravie jeho veličenstva! Prirodzene nášho holandského veličenstva buď. Lebo na zdravie španielského veličenstva ani jeden Holandia nepripíja ľahko a od srdca. Koho? Filipa II. Kráľa španielského. Náš najmilosivejší kráľ a pán. Daj mu pán Boh dlhý život. A nemal si radšej jeho otca Karola V. Pán Boh mu daj slávu nebeskú, to bol pán. Celú krajinu mal v ruke a predsa bol nás všetkých. A keď ho človek stretol, pozdravil ako sused suseda. A jeho syn je už inakší, kráľovskejší. Ľudia hovoria, že je málo vravný. To nie je pán pre nás, Holandianov. Naše kniežatá musia byť veselé a slobodné, ako sme my. Musia vedieť žiť a nechať žiť. Kráľ by nám bol láskavým pánom, len keby mal lepších radcov. Nie, nie, nerozumie nám, Holandianom. Srdcom necíti s nami. Nemá nás rád, ako ho potom máme mať radi my. Prečo je každý naklonený grófovi Egmontovi? Prečo by sme ho na rukách nosili? Lebo vidieť na ňom, že nám chce to najlepšie. Z očí mu žiari veselosť, sloboda, láskavosť so všetkým, čo má, by sa podelil s chudákmi, no aj s tými, ktorí to ani nepotrebujú. Nech žije gróf Egmont. Buď pripíte na zdravie svojho pána. Povedzte prvý prípitok. Z celého srdca. Nech žije gróf Egmont, hrdina od Gravelingen. Nech žije Gravelingen. Priatelia, tam bola trma vrma. A francúzske veličenstvo hneď ponúklo paprčku a urobilo mier. Za tento mier ďakujete nám. Ďakujete veľkému Egmontovi. Nech žije! Sláva veľkému Egmontovi. Sláva! A ešte raz. Sláva! A znovu. Sláva! Podaj by on bol naším regentom miesto tej Margaréty Parmskej. Nie, že tak. Pravda je pravda. Na Margarétu nedopustím. A teraz je rad na mne. Nech žije naša milostivá pani. Nech žije! Pravda, rozumne a umiernene vládne, len keby tak nedržala s kňazmi. Je to aj jej vina, že máme v krajine 14 nových biskupských čiapok. Načo? Aj slepí vidí, že len na to, aby mohli popchať cudzincov na dobré miesta, na ktoré predtým volili opátov z kapitúl. Bola to predsa kráľova vôľa a ona nemôže robiť ani viacej, ani menej. Všade sa potlkajú naháňači inkvizícii a ňuchajú. Veľa počestných chlapov prišlo už do nešťastia. Už len to chýba, aby aj myšlienky začali kontrolovať. Keď už nesmiem robiť, čo chcem, nech si môžem aspoň premýšľať a spievať po svojom. U nás inkvizícia nepochodí. My nie sme ako Španieli. Nedáme si znásilňovať svedomie. A šľachta sa tiež musí postarať, aby inkvizícii zavčas obstrihala krídla. Prekliatá situácia. Páni, páni, pri týchto rečiach zabudli sme na víno a na Viliama Oranského. Baveru nezabudli. Ten stojí ako val. Keď človek na ne pomyslí, zaraz cíti, že by sa mohol za neho skryť a aj čet ho neodnesie. Nech žije William Oranský. Nech žije. Nech žije. Tak starký, nože aj ty pripí niekomu. No? Nech žijú starí vojaci, všetci vojaci. Nech žije vojna. Výborne starý, všetci vojaci, nech žije vojna. Vojna, vojna. Viete vy, čo oslavujete? Z úst vám to vychádza ľahko, čo len to. Ale ako mizerne je pritom, to sa nedá ani vypovedať. Človek celý rok nepočuje iné, iba bubnovania. Stále len odtiaľ to prichádza také vojsko, odtiaľ zas onaké. Počúva, ako obsadili mesto, ako povraždili občanov, ako zaobchádzali s úbohými ženami a nevinnými deťmi. A človek sa neustále strachuje a myslí si, už idú, už ma to čaká. A preto musí aj mešťan rozumieť zbranie. Jej, teda rozumie, kto má ženu a deti. Ale ja... Predsa len radšej o vojakoch počúvam, ako sa na nich dívam. No, to by som sa mohol aj uraziť. O vás nerozprávam, krajan.
Ale len čo pominula španielská okupácia, hneď sa nám lepšie dýchalo. Ty ťa asi veľmi vyobracali. Ešte sa aj posmievaj. Poriadne sa ti nanosili do bytu. Nepiskuj. Vyhnali ho z kuchyne, z pivnice, z izby a z postele. Si hlupák. Pokoj, páni, pokoj. Vojak musí volať o pokoj. Keď už nechcete počuť o nás, povedzte svoj prípitok. Občiansky prípitok. Veľmi rád. Nech žije bezpečnosť a mier. Poriadok a sloboda. Tak je. S tým aj my súhlasíme. Bezpečnosť a mier. Nech žije bezpečnosť. Poriadok a sloboda. Nech žije. Nech žije. Pomyslenie na tie hrozné udalosti ma znepokojuje. Král teraz povie, že všetko zavinila moja dobrota, moja zhovievavosť. A predsa svedomie mi vraví, že vždy som konala len to, čo bolo najužitočnejšie a najlepšie. Postávali sa hrozné veci, na ktoré lepšie ani nemyslieť. A predsa ich človek musí kráľovi presne hlásiť. Urýchlenie a dopodrobna. Prvako ich prinesie ústne podanie, aby si kráľ nemyslel, že mám ešte viac čo zatajovať. A nepoznám spôsob, ani prísny, ani mierny, ako zlu zabrániť. Ach, čím sme my veľkí na vlne ľudstva. Nazdávame sa, že ju ovládame. A zatiaľ ona zmieta nami, hore dolu, sem tá. Oh, Machiavel, listy kráľovi sú napísané? O hodinu ich môže vaša výsosť podpísať. Zostavili ste správu dosť podrobne? Podrobne a dôkladne, ako to má kráľ rád. Začínam obrazoboreckým šialenstvom Saint-Omery. Opisujem, ako obrovský zástup ľudí, zachvátený rovnakým šialenstvom, zaplaví Menin, Ferwicht, Lille. Nenarazí nikde na nejaký odpor a Temer v jedinej chvíli vzblkne a rozšíri sa po celom Flandersku obrovské povstanie. Aká bolesť sa ma znova chytá pri tvojom rozprávaní. A k tomu strach, že povstanie bude čoraz väčšie. Povedz, Machiavel, čo si o tom myslíš? S odpustením výsosť, moje myšlienky sú veľmi rozmarné. A hoci s mojimi službami boli ste vždy spokojná, mojich rád ste sa len zriedka držali. A nepredpovedal som tieto udalosti? Nepredvídal som všetko? A ja mnohé veci predvídam. A predsa nič na tom nemôžem zmeniť. Poviem len niekoľko slov. Nepotláčajte nové učenie. Nech sa šíri. Oddelte jeho vyznavačov od pravoverných, dajte im kostoly, podriate ich občianskému poriadku, vtesnajte ich do zákonov a tým odrazu utíšite rebelantov. Každé iné opatrenie je márne a zničí krajinu. Zabudol si, za kým odporom zavrhol môj brat už samú myšlienku, či nové učenie možno strpieť? Nevydržiava si v provinciách vlastných špehov, ktorých nepoznáme, len aby sa dozvedel, kto sa prikláňa k novej viere. Neoznačil na náš údiv raz toho, inokedy onoho z nášho okolia, kto sa tajne previnil z kacierstva. Neprikazuje prísnosť a tvrdosť? A ja mám byť mierna. Ja mám navrhnúť, aby bol ohľaduplný, trpezlivý. Nestratila by som celú dôveru, vieru, ktorú vo mne má. Viem, kráľ rozkazuje a oznamuje vám svoje rozhodnutia. Máte nastoliť pokoj a poriadok prostriedkami, ktoré ešte viac rozbúria mysle a nevyhnutne vyvolajú všade vojnu. Rozmyslite si, čo urobíte. Bohatí obchodníci, šľachta, ľud, vojsko, všetkých to už zasiahalo. Na čo je dobré pridržať sa svojich myšlienok,
keď sa okolo nás všetko mení. Kiež by nejaký dobrý duch vnúkol Filipovi, že je kráľa dôstojnejšie vládnuť občanom dvojakého vierovyznania, než ich proti sebe huckať. Také niečo nechcem viac počuť. Dobre viem, že politika sa zriedka drží vernosti a cti. A že z našich srdc vyháňa otvorenosť, láskavosť, zhovievavosť. Výsosť, nemyslíte si preto nič zlého o mne. Poznám teba a tvoju vernosť, Machiavel. No sú aj takí, ktorých si cením a musím ich karhať. Napríklad grof Egmont ma dnes veľmi zarmútil. Prečo? Ako sa správal? Ako obvykle, ľahostajne a ľahkomyselne. Tú hroznú správu dopočula som sa vo chvíli, keď som vychádzala z kostola v spoločnosti mnohých ľudí i jeho. Neovládla som bolesť, nahla som zanariekala. Obrátila som sa k nemu a zvolala som. Vidíte, čo sa robí vo vašej provincii. A vy to strpíte, gróf. Vy, od ktorého si kráľ toľko sľuboval. A čo odpovedal? Ako by to bola maličkosť, celkom bezvýznamná vec, odvetil. Len keby sa Holandiania nemuseli báť o svoju ústavu, to ostatné by už ľahko prišlo do poriadku. Možno v tom bolo viac pravdy ako múdrosti a zbožnosti. Odkiaľ sa má vziať a žiť v Holandianoch dôvera, keď vidia, že ide viac o ich majetky ako o ich dobro a spásu duší? Nechce každý národ, aby mu radšej vládli vlastní ľudia a posvojsky, než cudzinci, ktorí chcú v krajine získať predovšetkým majetky na účet ľudu, prinesú si cudzie spôsoby a vládnu nepriateľsky a bez pochopenia? Staviaš sa na stranu nepriateľa? Srdcom určite nie, a kiež by som aj rozumom mohol byť celkom na našej. Ty si teda myslíš, že by bolo najlepšie, keby som im odstúpila svoje regentstvo? Veď Egmont a Oranský si aj tak robili veľké nádeje na toto miesto. Vtedy boli nepriatelia. Teraz sa spojili proti mne, sú priatelia, nerozluční priatelia. Nebezpečná dvojica. Budem hovoriť úprimne. Oranského sa bojím. O Egmonta sa obávam. Oranský nezamýšľa nič dobre, myslí priďaleko, je tajnostkár. Tvári sa, že so všetkým súhlasí, neprotirečí, ale s najlepšou úctivosťou, s najväčšou opatrnosťou si robí, čo sa jemu zapáči. Egmont zasa práve naopak, vykračuje si slobodne, ako by mu patril celý svet. Tak vysoko nosí hlavu, ako by ani nemal nad sebou ruku jeho veličenstva. Všetok ľud upiera na neho svoj zrak, srdcom visí na ňom. Nikdy sa nestaral o zdanie. Ako by nikto nemohol žiadať od neho účty. Stále nosí meno Egmont. Je rád, keď ho volajú grófom Egmontom, ako by nechcel zabudnúť na to, že jeho predkovia boli pánmi Geldernu. Prečo sa nenazýva princom z gor, ktorým je? Prečo? Znovu chce uplatňovať umlčané právo? Nazdávam sa, že je verným služobníkom kráľovým. Keby chcel, veľmi by mohol poslúžiť vláde. Miesto toho robí nám nevýslovné mrzutosti. A sebe tým nepomáha. Spoločnosťami, pohostinstvom a zábavami viac jednotil a utužil šľachtu ako najnebezpečnejšími tajnými schodkami. Egmont je nebezpečnejší ako odhodlaný vodca sprísahania. A veľmi by som sa musela mýliť, ak to všetko na dvore nevedia. Vidí sa mi, že vo všetkom sa pridrža svojho svedomia. Jeho svedomie mu nastavuje lichotivé zrkadlo. Jeho správanie je často urážlivé. Nieraz sa tvári, ako by žil v pevnom presvedčení, že on je tu pánom a len zo zdvorilosti nám to nedáva najavo a nechce nás krajiny vyhnať, lebo aj tak raz sami odídeme. Prosím vás, nevysvetľujte si pozlom jeho otvorenosť, jeho šťastnú povahu, ktorá aj dôležité veci vybavuje poľahky. Rozprávam iba o nevyhnutných následkoch a poznám ho. Viem, kde je zraniteľný. Lebo aj on je zraniteľný. Dali ste zvolať radu? Príde aj William Oranský? Poslala som po neho do Antwerp. Chcem im naložiť bremeno zodpovednosti.
Alebo sa spolu so mnou vážne pustia do boja proti nebezpečenstvu, alebo sa odhalia ako rebelanti. Ponáhľaj sa dokončiť listy a prinies mi ich na podpis. Potom rýchle pošli udatného Vasku do Madridu. On musí priniesť bratovi prvý správu. Nič ho nesmie predbehnúť. Že vo Flandersku vyplienili kostoly. Kostoly a kaplnky načisto zničili. Zberba. A to kazí našu spravodlivú vec. Keď sa ľud, ktorý nemá čo stratiť, začne búriť, vždy sa obávam. Regentka, čo ako odvážna a múdra žena, teraz nevie, čo si počať. Musí byť veľmi zlé, keď sa práve teraz skrýva za svoju stráž. Celý zámok je obsadený. Dokonca sa povráva, že chce odísť z mesta. A to veru nesmie. Jej prítomnosť nás ochraňuje. A keď nám zachová naše práva a slobody, na rukách ju budeme nosiť. Ach, prekliate škriepky. Tie nepokoje sa zle skončia. Dajte si pozor, mlčte, lebo aj vás budú mať za rebelantov. Pozdrav vám Boh, páni. Nevšímajte si ona nič hodníka. To je kto? Je to pisár doktora Vica. Slúžil už mnohým pánom, ale každý ho odohnal, lebo kadečo vystrájal. Teraz pušuje notárom a advokátom do remesla, slobe ako dúha. Poschádzali ste sa tu, hlavy dali dokopy. Isté je o čom hovoriť. No, to si aj myslím. Keby tak teraz niekoľký z vás mali smelosť a poda, ktorý aj rozum k nej, raz, dva by sme sa striasli španielských okov. Pane, tak to nerozprávajte. Prisahali sme kráľovi. A kráľ nám? Nezabudnite. To je už reč. Povedzte nám svoju mienku. No, čujme, no, tento mu rozumie. Vyzná sa vo veci, pravda, že? No, hovor teda. Slúžil som raz u jedného starého patróna, ktorý zbieral tie najvzácnejšie knihy. V jednej z nich bola celá naša ústava. Spočiatku nám Holandianom vládli jednotlivé kniežatá podľa starobilých práv, výsad a zvyklostí. A naši predkovia si tieto kniežatá aj uctili, keď vládli ako sa patrí. Ale hneď sa mali na pozore, keď chceli prekročiť mieru. Každá provincia mala svoje stavy, svoje zemské právo. Mlčte! To predsa dávno vieme. Každý poctivý občan vie o ústave toľko, koľko potrebuje. Človek sa vždy niečo podučí. Nechajte ho, nech rozpráva. Má celkom pravdu. Vravte, tak teda si nepočujeme každý. To ste celí vy, mešťania. Žijete zo dňa na deň, nestaráte sa ani o zvyky, ani o históriu, ani o miestodržiteľské práva. A pre túto vašu nedbanlivosť vám Španieli omotali slučku okolo krku. Kto by myslel na také veci? Doma, Roma, prečo niekto nevyslí? Každý sa stará len o svoj každodenný chlieb. Teraz vám to hovorím ja. Španielský král, ktorý vďaka šťastiu opanoval naše provincie, nesmie nám vládnuť inakšie ako malé kniežatá, ktoré vládli kedysi v jednotlivých provinciách. Rozumiete? Vysvetlite nám to. To je jasné ako slnko. Musí predsa vládnuť podľa našich zemských práv. A prečo? Tak je, prečo? Nemá Bruselčan iné práva ako Antwerpčan? A Antwerpčan zasa iné ako obyvateľ Gentu? Nie je tak? Veru, že má. Ale keď sa o nič nebudeme starať, čo skoro bude všetko inakšie? Čo sa nepodarilo Karolovi Udatnému, Fridrichovi Bojovníkovi a Karolovi Piatému, to uskutoční teraz Filip prostredníctvom ženy. Áno, tak je. Aj staré kniežatá sa už o to pokúšali. Prirodzene, ale naši predkovia boli na stráži. Naši otcovia vedeli, čo potrebujú. A vedeli to aj pevne chytiť a nepustiť. Preto sú naše výsady také jasné, naše slobody také jednoznačné. Čo to tu rozprávate o slobodách? Hoci všetky provincie majú svoje práva, naše brabanské sú najširšie. Všetky som prečítal. Čujme, rozprávajte ešte. Na samom začiatku je napísané, knieža z Brabantu nech nám je dobrým a verným pánom. Dobrým, je to pravda, tak verný, je to napísané. Ako vám hovorím, je nám zaviazaný ako my jemu. Po druhé, násilie ani svoj vôľu nech voči nám neuplatňuje, nech nám ju nedáva cítiť a nech na ňu ani nepomýšľa v nejakom prípade. A nech nedáva cítiť. To je hlavný Boh v nejakom prípade. Nech na ňu nepomýšľa. Áno, áno, to je... tak je to tam vytlačené. Obstarajte nám tú knihu. Áno, musíme ju mať. Pôjdeme s ňou k regentke. Lupáci. No, ešte niečo z tej knihy. Ak ešte slovo povie, všetky zuby musíme. Máme aj viac správ. Stojí tam aj toto.
zemský pán nech nerozširuje a nezvyšuje stav duchovenstva bez súhlasu šľachty a stavov. Zapamätajte si, ani ústavu krajiny nemôže meniť. A je to naozaj tak? Ukáže vám to na písme, starom 200-300 rokov. Nech nás šľachta ochráni, lebo sami zdvihneme ruky. A my trpíme nových biskupov a dáme sa zastrašovať inkvizíciou. To je vaša vina. Máme ešte Egmunta a Oranského, tí sa o nás postarajú. Naši bratia vo Flandersku sa pustili do dobrej roboty. Prestaň ti pes! Oj, ty si Španiel, toho čestného človeka budeš chcieť! Občania, upokojte sa, na čo je to? Upokojte sa! Pokoj! Milostivý pane, prichádzate ako aniel z neba. Nevidíte? Grof Egmont! Vzdajte hold grófovi Egmontovi! Čo to robíte? Občan proti občanovi. Čo sa tu porobilo? Pobili sa pre výsady. Ktoré si ešte z nerozmyslenosti zničíte? Kto ste? Vidí sa mi poriadni ľudia. Snažíme sa nimi byť. Vaše zamestnanie? Tesár a cechový majster. A vy? Kúpec. Vy? Krajčí. Ľudia, od vás záleží, aby ste zachovali pokoj. Aj tak ste už dosť zle zapísaní. Nedráždite kráľa ešte viac. Moc má predsa len on v rukách. Poriadny občan, ktorý čestne a usilovne pracuje, má práve toľko slobody, koľko potrebuje. Tak je. A práve to nás trápi. Povaľači, opilci, darebáci. S dovolením, vaša milosť. Z dlhej chvíle nám tu kazia vzduch. Od hladu sa prehrabávajú v privilégiách. A s vedancom a ľahkoverným za pohár piva kadečo na cigánia. Vyvolávajú zvady, ktoré privedú ešte do nešťastia tisícky ľudí. A to sa im práve hodí. My si príliš dobre strážime domy a trúlice. A oni by nás chceli z nich vykúriť. Dostanete všetku pomoc. Urobili sa opatrenia na zamedzenie nákazy. Buďte tvrdí voči novému učeniu. A neverte, že privilégia sa vynútia povstaním. Zostaňte doma. A nepripuste, aby sa po uliciach národ zhromažďoval. Rozvážni ľudia veľa zmôžu. Ďakujeme. Ďakujeme, vaša milosť. Ďakujeme za dobré slova. Ďakujeme vám. Urobíme všetko, čo treba. Upokojte sa a rozíďte sa. Milostivý pán, pravý Holandian. Vôbec nejako Španiel. Bodaj by on bol naším miestodržiteľom. To kráľ nepripustí, to miesto obsadí vždy len svojim. Videli ste tie šaty? Najnovšia moda, španielský strih. Nádherný pán. Ten jeho krk, to by boli hody prekata. Zbláznil si sa, čo ti to prišlo na um? So mnou je to už tak, keď vidím pekný dlhý krk, hneď a proti svojej vôli musím myslieť na to, ako dobre by sa hlava z neho stínala. Prekliaté popravy neschodia človeku z mysle. Keď vidím holé chrbty chlapcov plávať vo vode, hneď mi zídu na tucty tých, ktorých som videl palicovať. Ak zbadám tučné brucho, už ho vidím nabodnuté na kvôl. V noci vo sne, ako by mi všetky údy trhali. Človek nemá jedinú veselú chvíľku. Zabudol som už, čo je veselosť, čo je žart. Hrôzostrašné vidiny, ako by sa mi stále marili v myšlienkach. Pripravený a traja poslovia čakajú. Čo je v listoch hovor? Len to najdôležitejšie. Všetko je dôležité. Jedno za druhým, ale rýchlo. Správa o tom, čo sa prihodilo v Gente a na okolí. Ušetri ma detailov. Zlapali ďalších šiestich, ktorí boli pri zhanobení mariánskeho obrazu vo Ferviku. Spýtujú sa, či ich majú dať obesiť ako ostatní. Mám už dosť vešania. Palicovať ich a prepustiť. Dvaja z vašich ľudí sa mrzko pohrali s nejakou dievčinou, hostinského dcérou. Prichytili ju samotnú a dievča sa im neobránilo. Keď je to poctivé dievča a oni použili násilie, nech ich po 3 dni palicujú.
A keď niečo majú, nech im z toho toľko vezmu, aby dievča malo výbavu. List od vášho výberčího daní. Píše, že sa mu podarilo obstarať len málo peňazí. Peniaze potrebujem, nech sa o ne postará, aby ich zaopatril. Znovu som položil sem list grofa Olivu. Odpuste, vaša milosť, že ho pripomínam. Starý pán si predovšetkým zaslúži podrobnú odpoveď. Sami ste mu chceli písať. Naozaj vás má rád ako vlastného syna. Teraz nemám čas. A spomedzi mnohých vecí, ktoré nenávidím, najväčšmi nenávidím písanie. Vieš dobre napodobniť môj rukopis. Napíš mu v mojom mene. Čakám Oranského. Aspoň približne mi povedzte, čo by ste mu napísali. Ja už zostavím odpoveď a predložím vám ju. Ukáž mi ten list. Dobrý, statočný starec. Aký je verný, ako sa o mňa stará. Želá mi bezpečnosť a šťastie a necíti, že kto žije len pre svoju bezpečnosť, už dávno je mŕtvý. Napíš mu, nech sa netrápi. Robím, čo treba a sám sa už obhájim. A on nech použije svoj vplyv pri dvore na môj prospech. Môže byť presvedčený o mojej vďake. Nič iné. Očakáva viac. Čo mám ešte povedať? Ak chceš napísať viac slov, prosím. Vždy sa to krúti okolo jedného bodu. Mám žiť, ako žiť nechcem. Je mojím šťastím, že som veselý, veci beriem naľahko, rýchlo žijem. Všetko toto nevymením za bezpečnosť krypty. Nemám sa tešiť z prítomnej chvíle len preto, aby som si bol istý nasledujúcou. A túto zase premárniť v starostiach a trápeniach. Jo, chlapče, vezmi si svoje papiere. Vybav, čo je najnevyhnutnejšie. List grófovi nechaj na zajtra. No, choď už. Vítajte, Oranský. Zdá sa, nie ste celkom spokojní. Čo poviete na náš rozhovor s regentkou? Myslíte, ako nás prijala? Nevidím v tom nič mimoriadne. Častejšie som ju už videl takúto. Nevšimli ste si, aká bola zdržanlivá? A počuli ste, čo vravela o tom, že kráľ bude musieť siahnuť po vážnych opatreniach? Nie všetko. Myslel som medzi tým aj na iné. Je to žena, milý Oranský. A ženy by vždy chceli, aby sa každý sklonil do ich jemného jarma a stíchlo vrenie, ktoré zachvátilo ľud. A najprotichodnejšie sily, aby sa zjednotili v pokornej svornosti pri ich nohách. A to by chcela aj ona. A pretože to nevie dosiahnuť, žalovala sa na nevďačnosť, vyhrážala sa, že odíde. Nemyslíte, že tento raz svoju hrozbu splní? Nikdy. Koľko razy som ju už videl pripravenú na odchod? Nové situácie môžu ju prímeť k dávno odkladanému rozhodnutiu. A keby odišla? A kráľ sem pošle iného? Tak príde a nájde tu práve dosť roboty. Príde s veľkými plánmi, návrhmi a nápadmi, ako všetko skrotí, podmaní si, zjednotí. A dnes mu dá prácu jedna maličkosť, zajtra druhá, pozajtra narazí na novú prekážku. A jeden mesiac strávi nad návrhmi, druhý v mrzutostiach pre nevydarené úmysly. A pol roka strávi v starostiach o jedinú provinciu. Aj jemu prejde čas, zakrúti sa mu hlava a všetko pôjde ako predtým. A keby poradili kráľovi, aby urobil tento pokus? Aký? Aby videl, ako sa zachová trup bez hlavy? Ako to? Egmont, dlhé roky nosím v srdci naše spoločné záujmy. Stále, ako by som stál na Čachovnicova, jediný ťah protivníka nepodceňujem. Mám príčiny obávať sa výbuchu. Kráľ dlho konal podľa určitých zásad. Vidí, že tým nič nedosiahol. Čo je pravdepodobnejšie, ako že bude hľadať inú cestu. O jedno sa ešte nepokúsil. A to? Ušetriť ľud a zničiť kniežatá. Koľký sa toho kroku už dávno obávali? Ale netreba mať starosti. Z počiatku som mal len obavy.
Neskôr prechádzali v tušenie a nakoniec získal som istotu. A má král vernejších služobníkov, ako sme my. Slúžime mu svojím spôsobom. Sme jeho poddania, slúžime mu v tom, čo mu prináleží. A keby teraz žiadal viac a nazval by nevďačnosťou, čo my nazývame udržaním svojich práv. Vieme sa obrániť. Musí zvolať rytierov Zlatého rúna a ty nech nás súdia. A čo keď rozsudok predíde vyšetrovanie a trest rozsudok? Nespravodlivosť a tento hriech si nevezme Filip na seba. Unáhlenosť nepredpokladám ani u neho, ani u jeho radcov. A keby predsa boli takí nespravodliví a unáhlení? Nie, Oranský, to nie je možné. Kto sa opováži zdvihnúť na nás ruku? Zajať nás, to by bol márny a stratený skutok. Nie, neopovážia sa tak vysoko zdvihnúť zástavu tyranie. Vetri, ktorý rozniesol zvesť o tomto pokrajine, rozdúchal by plamene obrovského požiaru. A čo by bolo z toho? Súdiť a trestať nemôže král sám. A že by nám úkladnou vraždou siahli na život, to si predsa nemôžu dovoliť. V jedinej chvíli ľud by sa spojil do strašnej jednoty. A nenávisť a večný odpor proti všetkému, čo je španielské, by sa prevalili. Plamene by zúrili už len nad našimi hrobmi. A krv našich nepriateľov tiekla by ako márna obeta zmierenia. Len premýšľajme, Egmont. Ale ako by to mohli urobiť? Alba je na ceste. Tomu neverím. Viem to. Regentka nechcela o tom nič vedieť. Práve preto som o tom presvedčený. Regentka mu prepustí miesto. Poznám jeho krvilačnosť a teraz privádza so sebou celé vojsko. Aby ešte väčšmi zaťažil provincie, ľud bude rozhorčený. Zaistia sa vodcami. Nie, nie. Odídeme každý do svojej provincie. Tam zhromaždíme sily a on s otvoreným násilím nezačne. A nemusíme ho privítať, keď príde? Budeme vyčkávať. A keď si nás pozve v kráľovom mene? Nájdeme si výhovorky. A keď na nás bude naliehať? Ospravedlníme sa. A keď predsa bude trvať na tom? Tým skôr neprídeme. A vojna je hotová a my sme rebelanti. Viem, nie zo strachu ustupuješ. Oranský, rozmysli si tento krok. Nedaj sa zviesť svojej dôvtipnosti. Už som si rozmyslel. Pomysli, čo zapríčiníš. Keď sa vzoprieš, bude to signál, na ktorý sa provincie chytia do zbrane a ktorý ospravedlní každú nemilosrdnosť, ku ktorej už španieli dlho hľadajú zámienku. Čo sme dlho s námahou utišovali, jediným činom vydráždiš do najhroznejšieho zmetku. Pomysli na mestá, na šľachtu, na ľud, na obchod, poľnohospodárstvo, na remeslá a mysli na pustošenie, na vraždenie. Nie sme súkromníci, Egmont. A keď treba, aby sme sa obetovali za tisícky ľudí, treba aj to, aby sme sa kvôli tisícom ľudí ušetrili. Tvoj čin vyvolá zlo, ktorého sa obávaš. Je múdre a odvážne postaviť sa z oči v oči nevyhnutnému zlu. Pri takom veľkom nebezpečenstve treba brať do úvahy aj tú najmenšiu nádej. Nemáme už miesto ani pre najmenší krôčik. Priepasť je bezprostredne pred nami. A varí je priazeň kráľová takou úzkou cestičkou. Nie úzkou, ale neistou. Prisahám, to nie je spravodlivé. Nedovolím, aby sa o ňom nečestne zmýšľalo. Je Karolovým synom a nie je schopný ničomnosti. Králi nikdy nerobia ničomnosti. Treba ho poznať. Práve skutočno, že ho poznáme, nám radí, aby sme nevyčkali nebezpečnú skúšku. Nejaká skúška nie je nebezpečná, keď máme odvahu podstúpiť. Si zaujatý, Egmont. Musíme vidieť veci vlastnými očami. Bodaj by si ich videl teraz mojimi. Priateľ môj, keďže máš oči otvorené, myslíš, že vidíš? Idem. Vyčkaj Albov príchod a Boh ťa ochraňuj. Možno môj odpor ťa zachráni. Možno si Šarkan pomyslí, že nič nezíska, keď nás nezožerie obidvoch naraz. Možno bude vyčkávať, aby tým istejšie previedol svoj úder. A zatiaľ možno aj ty spoznáš nebezpečenstvo v pravej podobe. Ale potom rýchlo konaj. Rýchlo. Zachráň sa. Zachráň sa, zbo. A nech ti nič neujde. Koľko vojakov si privedie, ako obsadí mesto, aká moc zostane v rukách regentky.
a ako sa budú správať tvoji priatelia. A podaj mi správu. Egmont. Egmont. Čo chceš? Daj sa prehovoriť. Poď so mnou. Ako? Slzy. Oranský. Plakať nad strateným priateľom je chlapské. Myslíš si, že som stratený? Si stratený. Rozmysli si to, nemáš veľa času. S Bohom. Ako pôsobia na nás myšlienky druhých? Nikdy by mi to nebolo zišlo na um. A tento človek preniesol na mňa vlastné obavy. A pred s nimi. To sú tie cudzie kvapky v mojej krvi. Milosrdná príroda, zbav ma ich. Dávaj si pozor. Tvoja prudká povaha napokon ešte všetko pokazí. Prezradíš sa pred ľuďmi. Ako nedávno u strýka, keď si našla ten drevorit a vysvetlenie k nemu a zvolala si Grof Egmont. Horila som ako fakľa. Nemala som vykríknuť. Bola to bitka u Gravelingenu. Hore na obrázku som našla písmeno C a dolu pri vysvetlení písmena C napísané Grof Egmont, ktorému zasiali koňa. Striaslo ma. A potom som sa musela rozosmiať nad tým Egmontom, vyrezaným do dreva, ktorý bol taký veľký ako gravelinská veža vedľa neho a anglické lode po boku. Keď tak pomyslím, ako som si kedysi predstavovala bitku, ako som si ako dievča predstavovala grófa Egmonta, keď o ňom rozprávali, a všetkých grófov a kniežatá. A ako mi je teraz? Človek má s deťmi len samé starosti. Ako to skončí? Len starosti a trápenia. To neskončí dobre. Privedieš sa do nešťastia. I mňa privedieš do nešťastia. Spočiatku ste proti tomu nič nenamietali, mama. Okríkli ste ma, keď Egmont prechádzal okolo a ja som bežala k obloku. Bolo vám proti vôli, keď pozrel hore, usmial sa, pokýval a pozdravil ma. Necítili ste sa sama uctená poctou, ktorú zdával vašej dcére. Odohnali ste ma, keď som stávala pri obloku a očakávala ho. Ako som mohla tušiť, že to až sem dospeje. A keď nás raz večer, zahalený do plášťa, prekvapil pri lampe, kto sa ho ponáhľal privítať? Kým som ja sedela na stoličke ako prikovaná, a skamenená. A vari som sa mala báť, že táto nešťastná láska tak skoro znivočí moju rozumnú Klárinku. Teraz musím znášať, ako mi vlastná dcera. Matka, čo chcete? Máte z toho radosť, keď ma desíte. Ešte mi plač. Len ma súžuj svojim zármutkom. Nemám už dosť žiaľu, že sa moja jediná dcera spustila. Spustila? Egmontova milá a spustila sa. Ktorá kňažná nezávidí úbohej Klárke jej miesto v jeho srdci? Ó, mama. Mama moja. Takto ste kedysi nerozprávali. Táto izba, tento malý domček sú rajom. Odkedy v nich prebýva Egmontova láska. Človek si ho musí obľúbiť, to je pravda. Vždy je taký priateľský, otvorený a priamy. Niet v ňom ani máčný mak falošnosti. Vidíte, mama? A predsa je to ten veľký Egmont. A keď ku mne príde, aký je milý, aký dobrý. Ako by chcel utajiť predo mnou svoj stav, svoju udatnosť. A
ako sa stará o mňa. Je len človekom, priateľom, milencom. Príde dnes. Nevideli ste, čo som sa nachodila k obloku. Nezbadali ste, ako načúvam, keď pri dverách niečo zašuchoce. Hoci dobre viem, že príde až v noci, predsa už od rána ho čakám. Včera, predstav si, išlo tady a to niekoľko jeho ľudí a spievalo o ňom. Alebo aspoň jeho meno sa spomínalo v tých pesničkách. Ostatnému som nerozumela. Srdce mi búchalo až kdesi v hrdle. Najradšej by som ich bola zavolala nazad, keby som sa nebola hanbila. Iné nemáš v hlave len tú svoju lásku. Len aby si kvôli nej nezabudla na ostatné. Vy, deti, nedívate sa dopredu a nedbáte na naše skúsenosti. Mladosť, aj krásna láska, všetko sa skončí. A príde čas, že človek ďakuje Bohu, keď sa môže niekde utiahnuť. Matka, tak nech ten čas príde ako smrť. Ale myslieť na to je hrozné. A keď príde, keď budeme musieť, potom urobíme, čo bude treba. Egmont, žiť bez teba. Nie, to nie je možné. To nie je možné. Klára. Egmont. Egmont. Ty milý, milovaný, dobrý, sladký. Prišiel si. Tu si. Dobrý večer, matka. Pán Boh vás pozdrav, milostivý pane. Moja malá bola celá bez seba, keď ste tak dlho nešli. Zase celý deň o vás rozprávala a spievala. Nesadnite si. Urobte si pohodlie. Ja musím do kuchyne. Keď ste tu, Klárka na nič nemyslí. Teda predovšetkým. Oh, aká nádhera. Neodvážim sa vás ani dotknúť. Si spokojná? Sľúbil som ti, že raz príde v španielských šatách. Tu je reťa zlatého rúna. Teraz ju vidíš. Cisár ti ju zavesil. Áno, dieťa moje. A táto reťaz, tieto odznaky dávajú tomu, kto ich nosí najvyššie hodnosti. Nepoznám na svete nejakého sudcu svojich činov okrem veľmajstra rádu a zhromaždenia rytierov. Ty by si mohol stáť aj pred súdom celého sveta. Aký nádherný zámat. A tie lemovky a čipky. A zlaté rúno je príliš cenné. Tak ako tvoja láska. Tu práve tak nosím na srdci. A preca? Čo? Čo si chcela povedať? Preca to nemôžem prirovnávať. Prečo? Lebo som ju nezískala námahou a usilovnosťou. Nezaslúžila som si ju. V láske tomu inakšie. Zaslúžila si si ju, pretože si sa o ňu neuchádzala. A väčšinou ju dosiahnu tí ľudia, ktorí nestriehnú na ňu. To vravíš o sebe. Na seba si povedal túto hrdú poznámku. Ty, ktorého celý národ miluje. Len keby som bol pre ten národ niečo urobil, keby som mohol pre ňo niečo urobiť. Miluje ma len z dobrej vôle. Určite si bol dnes u regentky? Bol som. Za dobre si s ňou? Vyzerá to tak. Sme veľmi milí a zdvorili k sebe. A v srdciach? Neželám jej nič zlého. Každý chceme svoje. Ale to nepatrí k veci. Je to skvelá žena, pozná svojich ľudí. A keby bola menej podozrievavá, videla by do hĺbky vecí. Robím jej veľké starosti, lebo v mojich činoch hľadá vždy nejaké tajnosti. A ja nejaké nemám. Znešená žena. Bála by som sa predstúpiť pred ňu. Ale ty preca nie si bojazlivá. Ale ve to ani nie je strach. Len panenský stud.
som mlčala. Dovol, aby som sa ťa držala. Dovol, aby som sa ti dívala do očí. Je v nich všetko. Útecha aj nádej. Radosť. Aj zármutok. Povedz. Povedz mi. Nič nechápem. Ty si Egmont. Grof Egmont. Ten veľký Egmont, ktorého všetci obdivujú, o ktorom píšu noviny, na ktorom lipnú provincie. Nie, Klára, to nie som ja. Ako to? No vidíš, Klárka. Ten Egmont, o ktorom ty rozprávaš, je namrzený, tvrdý, chladný. Musí sa ovládať. Raz sa musí tváriť tak, inokedy onak. Je sužovaný, nepochopený, rozháraný, hoci ľudia si myslia, že je šťastný a veselý. Obklopujú ho priatelia, na ktorých sa nemôže spoľahnúť. Pozorujú ho ľudia, ktorí mu za každých okolností chcú škodiť. Až do vyčerpania pracuje, často bez cieľa, väčšinou bez odmeny. Dovol, aby som radšej mlčal o tom, ako sa má, akú má náladu. Ale tento Egmont, Klárka, tento tu je spokojný, otvorený, šťastný, milovaný najlepším srdcom na svete, ktoré ho pozná a ktoré pozná aj on a ktoré z celej lásky a s dôverou privinie na svoje srdce. To je tvoj Egmont. Takto chcem zomrieť, lebo svet mi už nemôže dať nejakú inakšiu radosť. Svojou cestou a daj mi pokoj. Len na slovko. Nič nového? Nič. A o tom, čo je nového, je zakázané rozprávať sa. Knieža Alba, len čo prišiel do mesta, vydal rozkaz, podľa ktorého, keď sa dvaja, traje ľudia na ulici rozprávajú, bez vyšetrovania ich treba obviniť z velezrady. Och, beda. U štátnych veciach je pod trestom doživotného žalára zakázané rozprávať. Ach, naša sloboda. Kto nebude schvaľovať činy vlády, životom zaplatí. Ach, naše hlavy. Veľké odmeny sľubujú otcom, matkám, deťom, príbuzným, priateľom, služobníctvu, keď oznámia zvláštnym súdom, čo sa robí v domoch. Poďme domov. A čo povieš na jeho vojakov? Páne, to sú inakší chlapi, než na akých sme boli zvyknutí. Uch, človeku až srdce zovrie, keď ich vidí na ulici pochodovať. Vyzerajú strmí a nevľúdni. Máš dojem, ako by na každom rohu stál žalárnik. Toto neskončí dobre. Priatelia, druhovia. Poďme. Počuli ste už? Regentka je preč. Boh nám, buď milostivý. Náhle odišla v úplnej tichosti. Je po našich privilégiách. Pre Boha, nerozprávajte o privilégiách. Hneď cítim v rannom vzduchu voň popráv. Slnce nechce von, hmla zapácha. Aj oranžský je preč. Tak sme celkom sami. Je tu ešte gróf Egmont. Vďaka Bohu. Všetci svätí nemu dajú silu, aby urobil všetko, čo sa dá.
On jediný niečo dokáže. Hej, konečne vidím zo pár ľudí, ktorí sa nezľakujú. Buďte taký láskavý a spraťte sa. Zasa vás hrbí hrbádu, ste sa vylízali? Vojaka sa spýtujete na jeho rany? Keby som sa bol veľmi staral o rany, nikdy by zo mňa nič nebolo. Môže to byť ešte aj vážnejšie. Len zbabelé myši si hneď zúfajú, keď pán domu obstará novú mačku. Prišlo k malej zmene, ale buďte pokojní. Budeme si žiť ako predtým. Na nič hodník. Len pokojne. Ani sám Boh na nebesiach nevie o takých červíkov, ako ste vy. Nie je to ešte miesto držiteľ. Bezbožník. Viem ja o iných, ktorí by boli lepšie na tom, keby miesto svojho hrdinstva mali v žilách trochu vašej krvi. Čo tým chcete povedať? Aha. Mám na mysli grófa Egmonta. Egmont. Čoho sa ten má báť? Je istejší ako tie hviezdy na nebi. Nevidel si ešte hviezdu spadnúť? A bolo po nej. Kto by sa opovážil blížiť? Kto by sa opovážil? A ty sa opovážiš prekaziť to? Chceš vzbúriť ľud, keby ho zajali? Ach. Ach, ech, och. Preslabikujete celú abecedu od začudovania. Je to raz tak. A tak to aj ostane. Bože, ochraňuj Egmonta. Taký šľachetný, spravodlivý pán sa má čoho báť. Ničomník je vždy vo výhode. Keď sedí na lavici obžalovaných, urobí si zo sudcu blázna. Keď na sudcovskej stoličke z obžalovaného s radosťou vyníka. Odpisoval som raz zápisnicu, v ktorej komisár dostal veľkú pochvalu a odmenu od dvora, lebo takým spôsobom vypočúval istého statočného chudáka, ktorého chceli potopiť, a sa napokon priznal, že je na nič. To je zase čerstvá lož. Aké priznanie chcú od človeka, keď je nevinný? Ach, slepačí rozum. Kde sa niečomu priznať, tam priznanie vynútia. Nevina robí človeka nerozvážnym, zavšia aj tvrdohlavým. Spočiatku sa vypitujú pekne pokojne a väzenie hrdí na svoju nevinu, ako tomu oni vravia, a povie práve to, čo keby mal rozum, zamlčí. Potom inkvizitor urobí z odpovedí otázky a striehne, kde sa zjaví nejaký malý rozpor. Do toho sa zavrta a ten chumaj zaberie. Zistí, že tu povedal priveľa, tam zase primálo. Sám Boh vie, prečo zamlčal nejakú skutočnosť alebo nakoniec sa niečo zľakol, a potom sa to už väzie. Uistujem vás, ani jedna žobráčka nehľadá na smetisku kadejakej handry starostlivejšie, ako sa takýto výrobca lotrov snaží z malých, neistých, pokrútených, falošných, nanútených, vyšpekulovaných obvinení a okolností nakoniec zostrojiť slameného strašiaka, aby inkvizícia aspoň in efígie mohla ubožiaka obesiť. A ten chudák ešte, aby poďakoval Bohu, že sa môže dívať, ako ho vešajú. Ten má podrezaný jazyk. S muchami možno takto zaobchádzať, ale osy sa takejto pavúčine smejú. To záleží na pavúkovi. Egmont je rytierom Zlatého rúna. Kto sa opováži zdvihnúť ruku na neho? Len jemu rovný môžu ho súdiť. Len zhromaždenie celého rádu. Aj ty len preto táraš, lebo máš veľkú papuľu a nečisté svedomie. Var, ja mu chcem zlé? Mne je to jedno. On je výborný človek. Zo pár mojich dobrých priateľov, ktorých by inde už boli povešali, prepustil len s riadnym palicovaním. Pozor, choďte, tam prichádza zase patrola a nevyzerajú, že si chcú s nami pripiť na priateľstvo. Pane? Rozostavil a poučil si stráže? Do všetkých podrobností. Denné stráže... Dosť. Vyčkáš v galérii.
Silva ti oznámi chvíľu, kedy stráže stiahneš a obsadíš brány paláca. Áno, pane. Ostatné vieš. Silva. Tu som. Všetko, čo som si u teba vždy cenil, máš dnes príležitosť dokázať. Odvahu, rozhodnosť, ráznosť. Ďakujem, že mi dávate príležitosť, aby som dokázal, že som sa nezmenil. Keď kniežatá vojdu ku mne, urýchlene zatkneš Egmontovho tajomníka. Urobil si všetky opatrenia, aby zatkli aj ostatných určených. Výsosť, spoľahnite sa na nás. Ich osud ako dobre vyrátané zatmenie slnka sa presne a dokonale naplní. Dal si ich dôkladne pozorovať. Všetkých a predovšetkým Egmonta. On jediný nezmenil svoje správanie od Kristetu. Po celý deň jazdí na koni, pozýva hostí, pri stole je vždy veselý a zábavný. Hrá v kocky, strieľa. A po nociach sa zakráda k Milej. Naproti tomu ostatní očividne zmenili svoj život. Sedia doma. Pred bránami to u nich vyzerá, ako by v dome ležal chorý. Tak len rýchlo, prv, ako by sa proti našej vôli uzdravili. Dostaneme ich. Už s radosťou vidím, ako sa spĺňa váš plán. Vyčkaj, kým prídu kniežatá. Potom rozkážeš Gomézovi, aby obsadil ulice a ty zatkneš určených. Keď to vykonáš, prídeš sem a ohlásiš to môjmu synovi, ktorý mi prinesie správu do rady. Dúfam. Večer pokojne budem môcť stáť pred vami. Čo si našiel v meste? Je ako polegu, ktorému sa z diaľky blíži búrka. Mm-hmm. Nič iné si nevidel? Egmont s niekoľkými ľuďmi prišiel na koni na námestie. Zo všetkých rytierov, ktorých poznám, Egmont sa mi najviac páči. Myslím, že budeme priateľmi. Vždy si príliš prenáhlený a málo opatrný. Nezabudni, na čo ma sem poslali. Čo tu musím vykonať a čo z toho určil som tebe? Otec. Onedlho prídu kniežatá Oranský a Egmont. Nie je z nedôvery. Ale až teraz ti poviem, čo sa stane. Už odtiaľ to neodídu. Čo zamýšľaš? Rozhodli ich zatknúť. Si prekvapený? Keď kniežatá vstúpia, vojsko obsadí všetky vchody do paláca. Rozkaz na to dostal Gomez. Silva urýchlene zatkne Egmontovho pisára a ostatných najpodozrivejších. Ty budeš mať na starosti stráže pri dverách a po dvoroch. Predovšetkým obsadíš najspoľahlivejšími ľuďmi vedľajšiu izbu. Potom na galérii vyčkáš, kým sa vráti Silva a prinesieš mi nejakú bezvýznamnú cedulku na znamenie, že úlohu splnil. Zostaneš v predsieni a vyčkáš, kým Oranský pôjde preč. Pôjdeš za ním. Ja zdržím Egmonta, ako by som mu mal ešte niečo povedať. Na konci galérie požiadaš Oranského o meč. Zavoláš stráže a rýchle zatkneš toho najnebezpečnejšieho muža. Ja zadržím Egmonta tu. Počúvnem, otec. Poprvý raz s ťažkým srdcom a v starostiach. Odpúšťam ti. Je to prvý veľký deň tvojho života. Posol z Antwerp. Prísť do Doramského. Nepríde. To vraví posol? Nie. To mi vraví srdce. Z teba hovorí môj zlý duch. Nepríde. Opováži sa neprísť. Je múdre chytiť ostatných, keď mi tento unikne. Mám celú bez odložiť a Egmont a toľko jeho ľudí, ktorých možno len dnes mám v rukách, mi ubzikne. Koľko som sa o celej veci napremýšľal. Ako dobre všetko pripravil. A Egmont, ako ľahko ťa vniesol kvoň a nezdupotal pred zápachom krvi ani pred duchom s obnaženým mečom, ktorý ťa vítal pri bráne. Zostúp, tak. A jednou nohou si už v hrobe.
A teraz obidvomi. Len ho pohľadkaj a potľapkaj posledný raz po hlave za jeho verné služby. Nemám už voľby. Nikdy viac sem nevkročí Egmont tak zaslepene ako teraz. Čujte? Vykonáte, čo som rozkázal. Nemením svoje rozhodnutie. Za každú cenu zdržím Egmonta, kým neprinesieš od Silvu správu. Potom mi zostaneš v blízkosti. Silva, ponáhľaj sa. Ferdinand, ty mu choď v ústrety. Prichádzam vypočuť kráľové rozkazy. Dozvedieť sa, akú službu žiada na dôkaz našej vernosti, ktorá mu na veky patrí. Predovšetkým chce počuť vaše rady. V čom? Príde aj William Oranský? Myslel som, že ho tu nájdem. Ľutujem, že práve v tejto dôležitej chvíli nám chýba. Kráľ chce počuť vašu radu, vašu mienku, ako znovu nastoliť v týchto štátoch pokoj. Viete lepšie ako ja, že všetko sa už upokojilo. A dokonca bolo oveľa pokojnejšie predtým. Príchod nových vojakov zase strachom a starostiami naplnil mysle ľudí. Chcete naznačiť, že by bolo lepšie, keby ma kráľ nebol ani poveril opýtať sa vás na to? Odpuste, nie je mojou vecou posúdiť, či mal kráľ poslať armádu, alebo či by bola silnejšie zapôsobila priama prítomnosť jeho veličenstva. Vojsko tu je, on nie. Ale boli by sme veľmi nevďační a zábudliví, keby sme si nepripomenuli, za čo vďačíme regentke. Priznajme si svojim múdrym prehováraním a statočným správaním, svojou prísnosťou a vážnosťou a šikovnosťou, podarilo sa jej na obdiv sveta uspokojiť vzbúrencov a za niekoľko mesiacov vrátiť vzbúrený ľud k jeho povinnostiam. To nepopieram. Nepokoje utíchli. Ale kto zabráni ľudu, aby znovu nevybúšil? Kde je moc, ktorá ho zadrží? Kto nám zaručí, že ľud bude aj naďalej verný a nečinný? V jeho dobrej vôli je celá zábezpeka, ktorú máme? A nie je dobrá vôľa národa najistejšou, najčestnejšou zárukou? Bože môj, kedy sa môže cítiť kráľ istejší, než keď má za sebou ľud? Kedy je istejší pred vnútorným aj vonkajším nepriateľom? Kráľ žiada radu a čin od každého kniežaťa, prísnosť od každého miestodržiteľa. Nie len reči o tom, aká je situácia, aká by mohla byť, keby sa dovolilo, aby všetko išlo tak, ako to ide. Nie každý úmysel je jasný a úmysly mnohých ľudí si možno aj zle vysvetľovať. Človek predsa zo všetkých strán počuje aj také reči, že kráľ v skutočnosti nezamýšľa vládnuť provinciám podľa jednotných a jasných zákonov. Nechce zabezpečiť dôstojnosť náboženstva a ľudu dať všeobecný mier. Ale skôr ho chce bez váhania zotročiť, okradnúť o staré práva, zmocniť sa jeho majetku a obmedziť staré pekné výsady šľachty. A toto musím počuť od teba. Nie je to len moja mienka. Holandiania sa boja dvojitého jarma. A kto im zaručí, že budú mať slobodu? Sloboda! Pekné slovo, k tomu správne rozumie. Akú slobodu vlastne chcú? Čo je najslobodnejšia sloboda? Správne konať. A v tom im predsa kráľ nebude brániť. Ako zriedka sa kráľ riadi rozumom. Nie je lepšie, keď ľud verí ľudu, než len jednému človeku. Dokonca nie tak tomu jednému, ako tým niekoľkým okolo jedného. Spoločnosti, ktorá pred zrakmi svojho pána starne. Poznám svojich krajanov. Sú to chlapi, ktorí si zaslúžia, aby chodili po Božej zemi. Sú tvrdí a pevní. Možno ich utláčať, ale nemožno potlačiť. Zopakoval by si toto všetko aj v prítomnosti kráľa? Tým horšie, ak by ma jeho prítomnosť od toho odradila. A tým lepšie pre neho a pre jeho ľud, ak by mi dodal odvahu, keby ma naplnil dôverou, aby som povedal ešte viac. Čo nám je osožné, môžem počuť rovnako ako on. Povedal by som mu, ľahko ženie pastier pred sebou celé stádo oviec. Bez odporu vlečie bujak svoj pluh.
ale ak chce sedieť na ušľachtilom koni, musíš poznať jeho myšlienky a nič nerozumné nesmieš od neho nerozumne žiadať. Preto si chce mešťan zachovať svoju starú ústavu. Preto chce, aby mu krajania vládli, lebo vie, ako ho chcú viesť a dúfa, že budú nezištní a účastní na jeho osude. A varí panovník by nemal mať moc zmeniť tieto staré zvyklosti. A tieto svojvoľné zmeny, tieto neobmedzené zásahy najvyššej moci nie sú pred zvesťou, že jednotlivec chce robiť niečo, čo by nemali robiť ani tisíce. Kráľov zámer je takýto. Vo vlastnom záujme národa chytiť ho na kračie, ak treba aj mu nanútiť, čo mu bude na prospech. Nebezpečných občanov obetovať, čím ostatní získajú pokoj a budú môcť užívať šťastie múdreho vladárstva. Tak znie jeho rozhodnutie. Mám rozkaz oznámiť to šľachte a v jeho mene žiadam radu, ako ho uskutočniť. Niečo uskutočniť, lebo o tom už rozhodol. Žiaľ, tvoje slova opodstatňujú strach ľudu. Všeobecný strach. Rozhodol tak, ako by nejaký panovník nemal rozhodnúť. Chce oslabiť, potlačiť, pokoriť silu ľudu, jeho cit, jeho povedomie, len aby mohol pohodlnejšie vládnuť. Chce zahubiť jadro jeho samobytnosti. Prirodzene v domnienke, že ho činí šťastným. Chce ho zničiť, aby sa stalo z neho niečo iné. Celkom iné. Ak je jeho úmysel dobrý, zviedli ho z cesty. Nikto nepovstane proti kráľovi. Človek sa vzoprie len proti takému kráľovi, ktorý blúdi po mylných cestách, keď už urobil prvé nešťastné kroky. Ak takto zmýšľaš, pokus o dohodu zdá sa zbytočný. Zmýšľaš ponižujúco o kráľovi a opovrhuješ jeho radcami, ak pochybuješ o tom, že všetko sa už vopred nepremyslelo, nepreskúmalo, neuvážilo. Od ľudu žiadam poslušnosť a od vás, jeho vodcov, šľachticov, radu a čin ako dôkazy tejto bezpodmienečnej povinnosti. Žiadaj naše hlavy a razom všetko skončí. Šľachetnej duši je jedno, či skloníš ju do tohoto jarma, alebo ju zohne pod katovú sekeru. Odpuste, že ruším váš rozhovor. Prinesli akýsi list. Doručiteľ súri odpoveď. Dovoľ, aby som pozrel, čo je v ňom. S Bohom, prepusť ma. Sám Boh vie, nemám už čo povedať. Našťastie náhoda ti prekazila prezrázať ešte ďalej, ako zmýšľaš. Nepremyslene odhaľuješ kútiky svojho srdca a prísnejšie sa obžalúvaš, ako by to urobil tvoj najúhlavnejší nepriateľ. Táto výčitka sa ma netýka. Dobre sa poznám a viem, ako som oddaný kráľovi. O mnoho viac ako mnohí, ktorí v jeho službách slúžia sebe. Možno nový rozhovor v prítomnosti ostatných kniežat, ktoré dnes chýbajú v šťastnejšej chvíli, vyrieši, čo sa dnes vidí neriešiteľným. S touto nádejou odchádzam. Stoj, Egmont! Tvoj kort. Toto si teda zamýšľal. Preto si ma volal. Som odzbrojený? Na rozkaz kráľa si mojím zajatcom. Kráľa? Oranský, oranský. Tu máš môj kort, knieža Zalby. Vezmi si ho. Častejšie bránil kráľa ako moju hruď.
priatelia, susedia, čujte. Povedzte, čo je s Egmontom? Čo chce to dieťa? Radšej nehmlčí. Pristúpte bližšie. Kým nie sme jednotní a silní, rozprávajme potichu. Nepremárnime jedinú chvíľu. Hanebné tyranstvo, ktoré sa opovážilo uväzniť ho, už dvíha meč, aby ho zavraždilo. Priatelia, stmieva sa a ja mám čoraz väčšie obavy. Bojím sa tejto noci. Poďte, rozdelíme sa rýchlo. Pochodíme z domu do domu a zvoláme občanov. Každý sa chopí svojej starej zbrane. Na námestí sa znovu zídeme a náš prúd strne ostatných. A on sa nám vráti. Čo ti je, dievča? Nerozumiete? Hovorím o Grófovi. O Egmontovi rozprávam. Nevyslovuj to meno, prináša smrť. Nevyslovovať to meno? Ako? Toto meno nie? Kto ho nevyslovuje pri každej príležitosti? Kde nie je napísané? Čo to znamená? Priatelia, dobrí, verní susedia, vy driemete. Preberte sa. Nedívajte sa na mňa tak uprene a prestrašene. Neobzerajte sa tak bojazlivo. Hovorím vám len to, čo si každý z vás želá. Neozýva sa v mojom hlase vaše vlastné srdce. Kto je ten, čo nezvolá so mnou Egmontova sloboda alebo smrť? Boh nás ochraňuj, tu sa stane nešťastie. Stojte! Stojte! A neutekajte pred menom, ktorému ste tak radosne vychádzali v ústrety. Keď sa rozhýrilo, keď bolo počuť, Egmont prichádza, ide z Gentu, občania ulíc, kde prechádzal, boli šťastní. A keď ste začuli dupot jeho konia, každý pustil svoju robotu a po ustarostených tvárach, ako odraz slnečného lúča od jeho tváre, prelietla vám radosť a nádej. Na prahoch dvier dvíhali ste svoje dietky a ukazovali ste im, pozrite, toto je Egmont, ten najväčší, to je on, ten, ktorý vám raz prinesie lepšie časy, než v akých žili vaši úbohí otcovia. Nepripuste, aby sa vás raz deti opýtali, kam sa podel, kde sú tie časy, ktoré ste nám sľubovali. Ale my tu zbytočne márnime slová. Sme nečinní. Nedobol, a zrádame ho. Zabraňte ešte, čo povie matka. Myslíte, že som dieťa? Alebo že som sa zbláznila? Aké možno? Nijaká nádej ma nezbaví tejto hroznej istoty. Musíte ma vypočuť. A vypočujete ma. Lebo vidím, že ste poplašení a nepoznávate sami seba. A myslíte na budúcnosť. Môžete žiť. Budete vedieť žiť, keď on zahynie. Jeho dychom sa rozplynie posledný závan slobody. Čím vám bol? Pre koho sa vystavoval najväčším nebezpečenstvám? Poď k motoru. Poď domov, dieťa, spamätaj sa. Si na ulici, stojíš, rečíš a vystráňaš. Spamätaj sa. Tyran v noci vraždí vznešeného človeka. A omráčený ľud bojazlivo spí a sníva o záchrane. Sníva, že sa mu splní nemožné želanie. A medzi tým jeho duch, roztrpčený nad nami, nedobrovoľne opustí svet. Je koniec. Žite a plačte. Oplakávajte vlast a toho jediného, ktorý by ju bol vedel zachrániť. Dnešné pokolenie sa už nezbaví tejto hrôzy. Ani hnev pomsty ju nevyhubí. Žite ďalej, úbožiaci, v čase, ktorý už nemožno časom nazvať. Dnes sa svet odrazu zastaví. Jeho beh zaviazne. I mojim údelom je smrť. Tichá, rýchla smrť.
Dobojovala som. S Bohom. Poďme domov. Môj puls bude byť už len niekoľko minút. Áno. Áno. Pomaly bude svítať. Nadíde deň. A občan bojazlivo vykúka z obloka. Noc zanecháva za sebou čiernu škvrnu. Díva sa a v slabom šere narastá. Popraví si go. A stvorenie Božie, znovu zneúctené, trpiace, obracia svoj úpenlivý zrak otcov. Poďme, priatelia. Slnce sa neopováži výsť. Nechce ohlásiť hodinu, v ktorej má on zomrieť. Lenivo sa posúvajú ručičky na svojej ceste. Hodina odbíja za hodinou. Stojte! Stojte! Prišiel čas. Predzvesť rána vrhá ma do hrobu. Čo mi tak nepriateľsky zaháňate spánok z očí? Čo mi zvestujú vaše vzdorovité, tekavé pohľady? Na čo tento strašlivý sprievod? Knieža nás posiela, aby sme ti oznámili rozsudok. Privádzaš hneď aj kata, aby ho vykonal? Počúvaj a dozvieš sa, čo ťa čaká. V mene kráľa, s použitím zvláštnej moci, ktorou jeho veličenstvo prenieslo na nás právo súdiť všetkých poddaných, nech sú akéhokoľvek stavu, nevynímajúc ani rytierov Zlatého rúna, uznávame ťa... Môže král túto moc preniesť na niekoho. Henrich Grof Egmont, princ Górski, po podrobnom zákonitom vyšetrovaní zavinného z velezrady a vyslovujeme tento rozsudok. Na svitaní vyvedú ťa z väzenia na námestie a tam pred očami všetkého ľudu na výstrahu všetkým zradcom budeš dovedený zo života do smrti. Ferdinand, knieža Zalby, predseda súdnej stolice 12. Teraz vieš, čo ťa čaká. Máš ešte trochu času, aby si sa pripravil. Usporiadal si svoje veci a rozlúčil sa so svojimi ľuďmi. Zostal, Ferdinand? Ty stojíš a ostávaš? Chceš priniesť otcovi očakávanú správu, že som si zbabele zúfal? Choď. A povedz mu. Povedz mu, že ani mňa, ani svet neoklame. Nie pre záujmy štátu prišiel sem. Nie pre záujmy pokoja provincií. Pre veľkosť vlastnej slávy radil k vojne, aby sa mohol ukázať ako bojovník.
Ja padnem ako obeť nízkej nenávisti jeho malichernej závislivosti. Áno, umierajúc poviem to a môžem to povedať. Závidel mi. Bol samolúby a dlho premýšľal, ako ma zničiť. Už keď sme za mladí hrávali v kocky a hrbky zlata jedna za druhou prechádzali od neho ku mne, zúril. Predstieral pokoj. Ale vo vnútri spaľovala ho zlosť. Ani nie tak, pretože strácal, ako pre moje šťastie. Pamätám sa na jeho iskriací pohľad, na zradnú bledosť tváre, keď sme raz na verejnej slávnosti pre tisícmi ľudí strieľali o stávku. On ma vyzval a proti sebe stáli dva národy, Španieli a Holandiania. Stavili sa a povzbudzovali nás. Zvíťazil som. Jeho strela chybila, moja zasiahla. Vzduch preťal radostný výkrik mojich ľudí. Jeho strela ma zasiahla teraz. Povedz mu, že o tom viem, že ho poznám a že svet opovrhuje každou trofejou, ktorú podliak získa klamom. A ty, ak sa syn môže zrieknúť otcových mravov, cvič sa zavčasu v skromnosti. A hanbi sa za toho, ktorého by si mal s láskou z celého srdca uctievať. Tvoje výčitky dopadajú na mňa ako údery obuchom na prilbu. Cítim otrasy, ale som ozbrojený. Zasiahneš ma, ale nezraníš. Cítim len bolesť, ktorá mi rozrýva hruď. Beda mi. Si príliš mladý a tak šťastne vyzeráš. Bol si otvorený a priateľský ku mne. Keď som videl len teba, zmieril som sa v duchu s tvojim otcom. A rovnako sa pretvarujúc, ešte falošnejší ako on, vlákal si ma do osídiel. Ty si hnusnejší. Kto dôveruje tvojmu otcovi, robí tak na vlastné nebezpečenstvo. Ale kto by sa bál nebezpečenstva, keď dôveruje tebe? Odíď. Odíď. Čo ti mám povedať? Mám sa ospravedlňovať? Presviečať ťa, že neskoro celkom posledný dozvedel som sa o otcových zámeroch a že som konal ako prinútený neživý nástroj jeho vôle. Čo už záleží na tvojej mienke o mne? Si stratený. A ja, nešťastník, tu len stojím, aby som ti to potvrdil a zaplakal nad tebou. Akú neočakávanú útechu stretávam na ceste ku hrobu. Ty, syn môjho prvého a vari jediného nepriateľa, ma ľutuješ. Ty nepatríš k mojim vrahom? Povedz. Rozprávaj. Za koho ťa mám považovať? Ukrutný oče, v tomto rozkaze ťa poznávam. Poslal si ma sem, aby som bol ako ty. Nútiš ma, aby som sa díval na tohto muža na pokraji otvoreného hrobu, v moci násilnej smrti, aby som precítil najhlbšiu bolesť a bol hluchý voči každému osudu, aby som bol bezcitný, nech sa robí čokoľvek. Žasnem. Čo sa robí s tebou? Nechaj vášeň vybúriť sa, nechaj ma slobodne sa vyplakať. Nechcem sa zdať statočný, keď vo mne sa všetko rúca. Tu ťa musím vidieť, teba. Hrozné. Nechápeš ma? Môžeš ma pochopiť, Egmont? Egmont. Odhaľ mi tajomstvo. Ako sa ťa môže tak hlboko dotknúť osud cudzieho človeka? Nie cudzieho. Ty mi nie si cudzí. Tvoje meno mi v ranej mladosti žiarilo v ústrety ako hviezda na nebi. Koľko som sa o tebe napočúval, na teba navypitoval. Teba som si určil za vzor. A keď som ťa uvidel znovu, len teba som si vyvolil. Teraz som konečne dúfal byť s tebou, žiť s tebou, opierať sa o teba, že ťa... A to všetko sa zrútilo a ja ťa vidím tu na... Priateľ môj. Priateľ môj, ak ťa to poteší, uisťujem ťa, že aj ty si mi bol od prvej chvíle príjemný. A vypočuj ma, pokojne sa porozprávajme.
Povedz, tvoj otec je pevne a vážne rozhodnutý, že ma dá zavraždiť? Áno. Tak tento rozsudok teda nie je len prázdnym zastrašovaním, aby ma strachom potrestal, ponížil a potom kráľovskou milosťou opäť povýšil. Nie, žiaľ nie. Vypočuj ma. Keď sa ti protiví moc, ktorá ma sputnala, zachráň ma. Si synom všemocného pána a sám si mocný. Uvidíme. Ja poznám cesty, možnosti musíš poznať ty. Tu nie je východiska. Nie je rady, nie je úteku. Toto ma trápi, toto chmáce ako pazúr mi moju hruď. Ja sám som zatiahol sieť, poznám silu a pevnosť uzlov. Viem, ako sú zatarasené cesty pred každou odvahou, pred každou lsťou. Cítim, ako som sputnaný s tebou a so všetkými ostatnými. A nie záchrany. Niet. Niet záchrany. Sladký život. Krásny, radostný zvyk žitia a činu. Musím sa s tebou rozlúčiť. Tak to nečinne rozlúčiť. Stisnime si ešte raz ruku. Nech sa ti ešte raz pozriem do očí. Nech ešte raz precítim tvoju krásu, tvoju cenu. Aby som potom vedel odhodlane odbehnúť a riecť s Bohom. A ja mám stáť, dívať sa a nemôcť zadržať, nemôcť to prekaziť. Ktoré srdce by nepuklo v hrudi pred takýmto utrpením? Zmôž sa. Ty sa vieš vschopiť, vieš sa zrieknúť a hrdinsky kráčať ťažkou cestou ruka v ruke s nevyhnutnosťou. Ale čo ja? Pri radosti hodovania stratil som svoje svetlo. V lomoze bitky svoju zástavu. A moja budúcnosť je prázdna, zmetená, zachmúrená. Pozri, mladý priateľ, nestrácaš ma. Ak ti môj život bol zrkadlom, do ktorého si sa rád díval, nech ti ním je aj moja smrť. Ľudia nie sú spolu len vtedy, keď sú vedno. Aj ten, kto odišiel, kto sa rozlúčil, žije s nami. Pre teba budem žiť ďalej. Pre seba som už dosť žil. Život, ktorý mohol skončiť už dávno na pieščine Gravelinskej, končí teraz. Tak žij aj ty, priateľ môj, s radosťou a rád a smrti sa neboj. Mohol si sa. Mal si sa zachrániť pre nás. Sám si sa zahubil. Nemal si priateľov. Varovali ma. Nechajme to už. Ak moja krv potečie za mnohých, ak prinesie mier môjmu ľudu, potečie ochotne. Ak človek už nemôže konať, nemá čo mudrovať. Ak vieš zadržať, usmerniť skazanostné násilie svojho otca, sprav to. Ale ktože by to mohol? S Bohom. Nemôžem odísť. Svojich ľudí dávam pod tvoju ochranu. Mal som dobrých služobníkov, aby ich nerozohnali, aby neboli nešťastní. Čo je s Richardom, môjim pisárom? Predišiel ťa. Ako spoluvinníka na velezrade. Sťali ho. Chudák. Ešte niečo. Poznám isté dievča. Nezavrhni ju len preto, že bola moja. Teraz, keď ju zverujem, pokojne umriem. Si šľachetný človek. Žena, ktorá nájde takého človeka, je v bezpečí. A môj starý Adolf žije. Je na slobode. Ten čiperný starec, ktorý ťa vždy sprevádzal na koni? Ten. Žije a je slobodný. Vie, kde to dievča býva. Zavedie ťa k nej. A ty sa mu do konca života odmienej, že ti ukázal cestu k tomu pokladu. S Bohom. Neodídem. S Bohom. Dovoľ mi ešte zostať. Priateľ môj, nejaké lúčenie. Choď už. Choď.
Pomyslel si si, že prostredníctvom syna preukážeš mi toto dobrodenie. Zbavil si ma starosti a bolestí, strachu a akejkoľvek obavy. Jemne, ale naliehavo dožaduje sa príroda svojho. Koniec. Všetko je uzavreté. A čo ma poslednú noc udržiavalo v bdení na lôžku, to teraz nepremožiteľnou istotou uspáva moje zmysly. Sladký spánok. Prichádzaš ako rídze šťastie. Neprosený, nečakaný, vždy ochotný. Rozplietaš uzly chmúrnych myšlienok. Miešaš obrazy radosti a bolesti. Vlny vnútornej harmónie sa pokojne prevaľujú. A my zahalení do príjemných pocitov sa prepadávame a strácame. Najslačšie radosti môjho srdca. Božská sloboda si požičala podobu mojej milej. Očarujúca deva obliekla si odev nebeskej priateľky. V tejto osudnej chvíli zjavili sa spolu skôr vážne ako milo. S dokrvavenými nohami predstúpila predo mňa. Povievajúce záhyby rúcha boli postriekané krvou. Bola to moja krv a krv mnohých šľachetných ľudí. Nie, nepotečie zbytočne. Precválaj cez ňu udatný ľud. Bohyňa víťazstva ťa vedie. Ako more strhne vaše hrádze, tak vystrhnite hrádzu tyranstva. Utopte ho. Zmeťte ho z pôdy, ktorú si chcelo podmaniť. Tento zvuk volal, aby som sa voľným krokom pobral na pole bitky a víťazstva. Ako veselo vykročili moji druhovia na cestu nebezpečenstva a slávy. Aj
ja vykračujem z tohto väzenia v ústrety čestnej smrti. Zomriem za slobodu. Za ňu som žil a bojoval. Za ňu sa teraz obetujem v tomto utrpení. Áno. Len ich zhromaždite. Nastúpte. Mňa nezastrašíte. Zvykol som si s kopijou stáť proti kopii. A teraz obklopený hroziacou smrťou, dvojnásobnou silou chcem žiť život odvážnych. Aj týchto vojakov ženú len prázdne slová ich pána, nie vlastná vôľa. Chráňte si, čo je vaše. A aby ste zachránili to najmilšie, s radosťou padnite, ako vám ja dávam príklad.